Z košického Čermela, zo štadióna Lokomotívy, Energogaz, ktorý až do roku 2000 bude domovom nášho majstra. To znamená, že aj dnešný úvodný duel v B skupine Ligy majstrov proti Manchester United, aj zvyšné dva s Juventusom Turín a Feyenoordom Rotterdam sa budú hrať tu na trávniku, ktorý o chvíľu zažije, čo ešte nezažil. Pozrime sa, ako teda nastúpia košické Tigre proti Červeným Diablom z Manchesteru. V bránke bude Molnár, dvojku bude mať Špilár, s trojkou bude hrať Telek, štvorka Kozák, 6 Janočko, 7 Ľubarský, 9 Kožlej, 10 Semeník, 11 Zvara, s 13-kou bude hrať Sovič a so 17-kou Radoslav Kráľ. Kapitánom týmu je so štvorkou Ivan Kozák, skúsený slovenský reprezentant. Pre mnohých je možno táto zostava prekvapením. Nechcem sa opakovať po kolegoch v bratislavskom štúdiu hoteli Holiday Inn, ale trenerské trio, dá sa povedať, malo plné ruky, nohy, práce, aby zložilo túto zostavu. No a tu je Manchester United. V bránke bude Schmeichel. Dvojku bude mať Neville, Gary Neville, jeden z dvoch bratov Nevilleovcov, s trojkou Irwin, šestka Pallister, 7 Beckham, osmičku Pat, deviatku bude mať Cole, s 15-kou bude hrať český reprezentant Karel Poborský, so 16-kou tam vidíte kapitána týmu Roya Keana, 18-ku bude mať Paul Scholes a s 21-kou nastúpi Henning Berg. Tí žiadali okolo 10 až 15 tisíc stupeniek na toto stretnutie. Iste viete, že kapacita tohto štadióna je medzi 10 až 12 tisíc. Celý štadión bol rekonštruovaný pred začiatkom tohtoročnej našej najvyššej futbalovej súťaže. Jeho kapacita sa ovoľačo znížila, no ale tých približne 500 anglických fanúšikov tu sa na nich pozeráme, vytvára atmosféru, ktorá, dá sa povedať, približuje našim priaznivcom futbalu, ako to asi budú mať Košičania ťažké na Old Trafforde, vo ktorých budú hrať na ihriskách svojich súperov v tohoročnej Lige majstrov biele dresy a čierne trenírky. Manchester sprava doľava, prvý FC Košice zľava doprava. A prvá šanca našich. Píšeme hlavičku. Sundell zo Švédska ho posúdil ako čistý. Kozák. Správna rada prvého FC poverila vedením ako Zvara. Ten by mohol platiť svojou technikou. Angličanov Kozák. 9. minúte opäť pohrozil Kožlej. Hrá na spád od úvodných minút, ani jedno mužstvo. Aspoň tak to vyzerá. Nebude hrať vôbec obranne. A ozývajú sa košickí fanúšikovia známym našim my chceme gól. Sovič tu umravniť. Pozor na to. Angličania sú veľmi nebezpeční. Majú perfektný štart na loptu. A teraz naši. Zvara. Teraz by to mohlo výjsť do rozhodenej obrany. Sovič. Hlavičkou hľadal Kožleja trošku privysoké. To by musel mať Kožlej 4 metre. Ale treba pochváliť hráčov nášho majstra za ich snahu, za ich úvodné minúty, ktorými tak prekvapili trénera Alexa Fergusona, že pozerám sa dolu do priestorov lavičiek, ten všetkých náhradníkov poslal hneď rozcvičovať sa.
A Poborský bude kopať. Ak som predtým niečo nepostrehol, prvý rohový kop. Špilár. Tu vpredu osamotený Lubarský. No, ťažko sa im dýcha v úvodných minútach tohto stretnutia na košickom trávniku. Nič iné ako víťazstvo hráči Manchester United nepripúšťali. Jej, to bola šanca. Kožlej sa z ničoho nič ocitol sám pred Schmeichelom. To by mohla byť cesta, ako sa dostať za Schmeichelov chrbát. A tieto minúty patria hráčom prvého FC Košice. Bolo by dobré využiť rozhodenú obranu. Kozák na jeden dotyk. A už sme v 16. Toby. No, pán rozhodca. Neviem, ale zrejme zvolil štýl rozhodovania, aký sa nosí na britských ostrovoch. Naši hráči si budú musieť na to zvyknúť. Tu je Jan Bodnár. Pat. Beckham. Príliš veľa priestoru nechávajú košickí hráči Angličanom. Irwin. Dobre, Kráľ. Poborský a už naši, Lubarský. Treba sformovať útočné rady. Kožlej si pohybom pýta loptu. Tu v pravom beží Lubarský. Nerozumeli si chlapci. Kožlej uvoľnil sa. Hľadá si parketu a volejom Kozák. Ešte zvára. Sovič. V 16-ke si pýtajú loptu Kožlej, ale i Lubarský. Netreba písť. Dobre vymyslené, pozor, Irwin, úplne sám. Už v končiacej sa 30. minúte sa Manchester United ujíma vedenia. Nič sa nedá robiť. Varí prvá chyba obrany prvého FC. Tu je Cole Irwin, ktorý sa vydal až dopredu a pomedzi nohy, ak sa nemýlim, Laca Molnára. Dáva gól. Áno, áno. A ešte pohľad tejto kamery. Overíme si, či to naozaj boli jasličky. Veru tak. Takže 30. minúta. Irwin dáva prvý gól tohto stretnutia a priznám sa, nie je to zaslúžené vedenie Manchester United. Košičania len na chvíľočku povolili, ako keby naberali po tých úvodných skvelých minútach druhý dých. Stačila malá chyba, nepozornosť a Irwin sa ako prvý zapisuje do listiny strelcov. Vyskúšal, či náhodou Peter Schmeichel v bránke Manchesteru nezmrzol. Po úvodnej polhodine môže byť spokojnejší tento muž, Alex Ferguson.
Rakúšania ako keby preberali iniciatívu po tom prvom gole. Tak, a v tejto chvíli zaznel záverečný hvist rozhodcu Leifa Sundela zo Švédska, ktorý ukončil nahradiť Ruslana Ľubarského Albertom Rusnákom. Verme, že sa Rusnákovi bude viac dariť ako Ľubarskému v prvom polčase a že Košičania sa presadia aj strelecky tak, aby nejakú tú loptu dopravili za chrbát brankára Schmeichela. Manchester United teda bez zmien, to znamená v bránke so Schmeichelom, a v poli hrajú s dvojkou Gary Neville, s trojkou Irving, šestku má Pellister, sedmičku Beckham, osmičku Butt, deviatku Cole, s 15 hrá Poborský, so 16 kapitán týmu Keane, 49. minúte. Sme mali šancu opäť Kožlej a Rusnák, ale stiahol ho. Ale pán rozhodca, to už je po druhý raz v tomto stretnutí, čo podľa môjho názoru škodíte prvému FC Košice. Nerád sa vyjadrujem k práci rozhodcov, ale toto nebolo podľa mňa správne rozhodnutie. Čo to raz offside, aj keď si plné hľadisko želalo ruku. Tuto vidíte, no. Ak Pellister nestiahol za dres Alberta Rusnáka, tak ja som potom slepý. Túto možnosť využil hneď po tom gole, ktorý Košičania inkasovali. No. Ale teraz sa to všetko sústredí pre Schmeichela, kam poletí lopta zo zvarovej nohy. Špilár so svojimi 190 cm predskočil Pellister. Semenik si narazil s Janočkom, ale strácame loptu, ešte že tak. Ale pozor ešte, na Beckhama, Scholes a už si beží do 16-ky po hlavičku. Skvelý Molnár a ešte Telek. A Laco drží loptu pevne v rukách a už posiela dopredu z varu. Pozor, Angličania stále pri lopte, to treba prerušiť. Beckham, to bol nepekný faul na Beckhama od kráľa. Ešte není gól. Tento raz šťastie stálo pri Lacovi Molnárovi. Netreba púšťať Angličanov do 16-ky. Tam sú veľmi nepríjemní. Výborne spracoval loptu, už tam bol Scholes, ale len do pravej žrde. 54. minúte. Šanca Manchester United. Bude rok, ale Košičania dokážu kontrovať, len aby nepodľahli tomu tlaku divákov. Už to odznelo dnes z úst Dušana Galisa. V Lige majstrov sa hrá na body, každý bod je 500 tisíc švajčiarskych frankov, tak sa treba aj na ihrisku správať. Kozák. Vymyslí niečo na Angličanov.
odcentroval, ale tam je Šmajka. Hrá má spád, hrá má tempo, tak ako na začiatku prvého polčasu, aj v druhom polčase Košičania držia opraty pevne v rukách, lenže vidíte tu v expozícii v 30. minúte to bol Irwin, ktorý ich pribrzdil a trvalo to 15 minút, kým sa Košičania ako tak spametali. Telek hlavou, Král, Sovič. Poborský vybojoval loptu, ajaj. Pochválime Laca Molnára. A Andy Cole sa drží za hlavu a spýtuje. Beckham medzi tým zahráva priamy kop do 16-ky. Aj, tam sme nechali voľného Bata a Manchester United sa teší po druhý raz. To nie je Bat, to je Berg. A kto bol on, kto dopravil loptu za Molnárov chrbát? Áno, je to Henning Berg, 45-násobný norský reprezentant. Laco Molnár minul loptu, obrancovia mu nepomohli a Berg v podstate, dá sa povedať, že sa lopta od neho aj odrazila. Áno. A nie. Spracoval si ľavou nohou a v moci loptu, kým prvý FC Košice iba 46%, aj to je dôkaz o tom, kto mal viac hry a Andy Cole pridáva tretí gól v 88. minúte. Cole, ktorého som predčasne poslal do kabín, takto dostal loptu. Od Teleka. A čo som mal urobiť? Nie, to nebol Telek, to bol Sovič, ktorý chcel odvrátiť. A Cole volejom po zemi povedľa Laca Molnára. Takže Manchester United vedie krátko pred koncom 3-0 po tejto strele praváčkou anglického reprezentanta Andyho Cole. Tam bola co normálne, naozaj bezmocný. Každá drobná chybička v takomto stretnutí proti takémuto súperovi sa draho platí. A loptu na Šmajchelovú bránku. Posledná príležitosť prvého FC Košice skorigovať náskok svojho súpera. Zvara! Výborne, ale len vyskúšal postreh Petra Šmajchela. Pravačkou zatočil. Hľadal nejaké to voľné miestečko v pravom hornom kúte Šmajchelovej bránky. A Šmajchel si dobre postavil múr. A čak 4-1 a v tejto chvíli zaznel záverečný hvist rozhodcu Sundela zo Švédska, ktorý oznamuje tu divákom v hľadisku štadióna Lokomotívy Energogaz Košice i všetkým pri televíznych obrazovkách, že Manchester United vyhral 3-0 po polčase. 1-0 za Angličanov. Strieľali góly v 30. minúte stretnutia Irwin po prihrávke Andyho Colea a potom po prestávke najprv v 62. minúte po rohu sa v 16. zorientoval pred